Kde pracuješ? Čo robíš teraz? V podstate nepracujem teraz, lebo neviem, preto nevadím. Môj Katy, čo si sa zasnívala, si ešte videla 40 bez roboty? Sme sa zasnívali, že? Ja keď som videl 95. eskalátor prvýkrát, že mega čo? Ty si z Bratisky, nie? Že ťa tu stretávam, že ty asi tu niekde bývaš. Bývam u rodičov, tak mi to, dobre mi to robí. Proste tá manka. Si už dlho single? Proste moja ex, plná psychopatka, kokos, sa jej 2 týždne neozval a porád ona mi vypisovala veci. Akože teórii stredu nerozumiem, ale čomu naozaj nerozumiem je, že ktorá žena si ho vydržala. Akože účet si dávame na poli, hej? Skúpy muž, sexy. Ja pozývam, ty platíš. Humor, level súterén, výborne. Monogamia je podľa mňa že konštrukt. Migaj domov. Eva, migaj domov. Eva. Ja ľúbim svojho frajera taký, aký je. Ja ho vôbec nechcem meniť. Ale... Som 2 dní single a som pripravená na vesmírnu lásku. Lenže takýto event proste netreba podceňovať. Ja napríklad presne viem, kedy je moja sexy season. Polročná tma v Norsku a cesta nočakom. Lebo v nočnom vlaku je také príjemné prítmy, aké by si dal človek akože sepiový filter. Jedna chodiaca sepia. Tak šibem si to na jete, ne na private jete, na regio jete. Idem v šiši vláčiku, pijem bubliny, cítim sa jak v tom filme, jak to bolo? Vražda v Orient Expresse, presne. Akože nič sa tam nestalo, len ja som tam jediná stará vražda. Mám 28 a ja fakt cítim ten meniskus. Nevadí, lebo láska je slepá. Dúfajme. Sadne si oproti mne týpek. Ja mám miesto 23, on má miesto 24. To je, že čisté znamenie. Ďalšia vec, idem vo vlaku, akože cesta je cieľ. Halo? Není úplne môj typ, ale však dám mu šancu, toľko znamení naraz, to nemôžem len tak zahodiť. Je leto a mne prišla prvá pozvánka na svadbu. Jejo. Jediná otázka, ktorá ma trápi, je, už aj ju si niekto rozhodol zobrať? No vlastne 2. A druhá je, prečo ne ja? Ale nevadí. Hodím sa do ružovej, spláchnem svoje pochybnosti a idem na svadbu, lebo som, čo? Dospelá žena. Áno, no, sa to hneď vymaže. Ten divný pocit, keď vidím tú nevestu v tom bielom, tak som hrozne taká dojatá. A hovorím si, kto pre Boha ti poradil túto ohyznú vec na seba. Asi by som vymenila najlepšiu kamarátku. No a samozrejme je po obrade a nevesta sa sťažuje, že aké to bolo hrozne ťažké, jednoducho dealovať s tou svadbou, je to hrozný stres. Zlatino, naposledy, keď som si brala typka domov, pozerala som mu rúbsak, či tam nemá pištol alebo nôž a či ma nechce zabiť. Tak si povedzme, že čo je stres, áno? Nevesta po obrade príde a skromne sa pochválí prsteňom od Tiffanyho. Ja, že áno, tak sa volá ten Vietnamec na miletičke, som nevedela. A prichádza na rad hostina, močacie prsia s broskyňou a zapečené so syrom, pol ryža, pol hranulky. Ak je váš sexuálny život tak pestrý ako vaše svadobné menu, ani sa tak nečudujem tej rozvodovosti. A ja neznášam, keď sa ma proste ľudia na tých svadbách pýtajú, no a čo ty, už si niekoho našla? Hovorím, ne, nie je dobre samej. Neboj sa, niekto príde. Nebojím sa. A potom začnú naznačovať, že týkajú biologické hodiny. Ja, že ne. Moje hodiny možno merajú tep a možno počítajú kroky, ale netýkajú, lebo sú elektronické. No čo, jedine, čo zostáva single žene na svadbe, je zapnúť si Tinder a možno nenájsť Mr. Right, ale aspoň Mr. Right Now. Ale aby som nevyznala ako nejaká hejterka, tak ten redový tanec je fakt, že super. Že ty tancuješ a dostávaš peniažky, že skoro ako striptease, len tak trocha iné. Asi to zavediem na národky. Ale hlavne na budúce, keď budem chcieť zažiť komédiu, nepôjdem na svadbu, ale do divadla.